na úvod konštatujem, že sa bude z dnešného zastupiteľstva vykladať zvukový a obrazový záznam. Na začiatku konštatujem, že celkovo počtu 9 poslancov je prítomných 6. A to znamená, že obecné zastupiteľstvo je vyznačenia schopné. Ospravedlňujem sa pán Kaňuch a pán doktor Šosták. A Janku. A chorého máme aj chorého. Tak. Začneme prvým bodom programu, otvorenie. Program dostal každý mailom na oboznámenie sa s programom. Tiež bol zverejnený na úradnej tabuli obce. Súhlasíte, aby sa dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva riadilo týmto programom? Dávam hlasovať. Kto je za? Sú nejaké návrhy na doplnenie z vašej strany? Nie sú. Z našej strany, teda ja navrhujem doplniť za bod číslo 8, bod číslo 9, aktualizácia smernice zásady hospodárenia s majetkom obce, a bod číslo 10, dodatok k smernici, zásady poskytovania príspevku na správu. Ostatný program sa nemení, akurát to poradie sa zmení. Takže dávam hlasovať. Chce niečo doplniť? Takže zahlasujeme. Kto je za to, aby sa program riadil upravením postupom pekne? Do návrhovej komisie navrhujem pána Artíma, pána Čižmára a pána docenta Monára. Sú iné návrhy? A znovu hlasovať, kto je za návrhovú komisiu. Za overovateľa zapisnice určujem poslancov pána Prezducha a pána Spíšaka Petra. Za zapisovateľa určujem pána Zdenku Milošovu. Ideme k bodu 2, a to je správa o kontrolnej činnosti za rok 2025. V zmysle ustanovenia paragrafu 18 zákona 369 z roku 1990 Slovenskej národnej rady o obecnom zriadení predkladá hlavný kontrolór miestnemu zastupiteľstvu najmenej raz ročne správu o kontrolnej činnosti, a to do 60 dní po uplynutí kalendárneho roku. Kontroly boli vykonané na základe riadne zverejnených plánov kontrolnej činnosti, ktoré boli schválené uznesením miestneho zastupiteľstva obce Zemplínska Teplica. Výsledky jednotlivých činností a kontrol boli predkladané priebežne na rokovanie miestneho zastupiteľstva obce a sú uvedené v jednotlivých stanoviskách a správach. Táto súhrnná správa obsahuje súhrn informácií o činnosti za rok 2025. Správu dostal každým mailom a oboznámenie sa s jej obsahom, teda mal možnosť každý si preštudovať. Sú nejaké otázky? Tak, prosím, návrhu komisiu prečítať návrh na uznesenie. Dobre, takže obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplice berie na vedomie správu o kontrolóra inžiniera Patrika Ivanišina o kontrolnej činnosti za obdobie roku 2025. Dáme hlasovať. Hlasujeme. Bod číslo 3. Správa z kontroly prevodov nehnuteľného majetku obce Zemplínska Teplica za predchádzajúci kalendárny rok, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. Predmetom kontroly hlavného kontrola obce je vykonať za predchádzajúci kalendárny rok kontrolu prevodov nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur. Obec Zemplínska Teplica v priebehu roku 2025 neuskutočnila prevod majetku, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. Vypracoval pán kontrolór, takisto ste ju dostali mailom. Takže ak nie sú otázky,
Zemplínskej Teplici berie na vedomie správu z kontroly prevodu majetku obci Zemplínska Teplica s hodnotou nad 20 000 eur za rok 2025. Dobre, hlasujme. Bod číslo 4. Správy o činnosti DHZ futbalového klubu JDS Fénix PSP a KC za rok 2025. Správu takisto dostal každý mailom na oznámenie sa jej obsahom. Máme tu aj zástupcov niektorých organizácií, takže môžu prezentovať samozrejme správu o činnosti. Tak, ak nie sú otázky, alebo niekto má otázku, nech sa páči, je teraz priestor na to. Chce takto doplniť? Ja keď môžem, Môžeš. ako keď len ako tým, že trošku mám spoločné s tým futbalom, tak ja by som prvom rade asi chcel poďakovať obecnému zastupiteľstvu komplet za podporu v roku 2025, takisto aj na nasledujúce roky. Tá podpora je teda dostatočná, by som povedal. Tým pádom vlastne snažíme sa tú našu obec reprezentovať čo najlepšie. Chlapci sa tešia, majú z toho naozaj radosť, verím, že robia radosť aj svojim rodičom, ktorí chodia na zápasy. Účasť je v niektorých prípadoch naozaj hojná na to, že väčšinou sú tie zápasy v sobotu do obedu, čo nie je celkom možno ideálny čas, jak sa hovorí na dedine, ale naozaj kto chce, tak príde, potom aj je tam taká celkom príjemná, by som povedal, atmosféra. Takže my sme radi za tú podporu, naozaj ďakujeme veľmi pekne a verím, že aj do budúcna budeme robiť nielen rodičom, ale aj celej obci dobré meno a radosť, aby ten futbal v tej Teplici naozaj fungoval. Dúfam, že sa nám podarí aj urobiť ďalšie mužstvo, ale to je zatiaľ iba možno nejakých možno našich plánov, takých interných, uvidíme, ako to celé dopadne. Takže aj ďakujem. Ďakujem krásne. Jasne, keď sú nejaké otázky. Ale ja ešte dodám potom k tej správe našej, čiže už len toľko to vozidlo, ktoré sme žiadali, bolo pridelené, stojí v garáži. Priniesli ho, keď ho priniesli asi. Minulý týždeň ho doniesli, akurát s tým, že značky hneď brali, posielali na ministerstvo do Bratislavy, že by sa prepísalo vozidlo tak, jak má byť, a bude to v rámci toho využitia medického materiálu, technickej pomoci a bude v ňom ešte aj D-čko uložené, čiže len toľko k doplneniu. Ďakujem. Takže ak nie sú žiadne ďalšie otázky, poprosím na voľovú komisiu prečítať návrh. Dobre, takže k bodu správy o činnosti DHZ, FK, JDS, DO, Fénix, TSP a KC za rok 2025 obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici berie na vedomie správy z činnosti týchto organizácií za obdobie roka 2025. Ďakujem. Hlasujme, prosím. Bod 5. Správa o vyúčtovaní dotácií poskytnutých obcov za rok 2025. Správu vypracovala pani Handeková, takže to na to prosím, keby boli prečítanie. Z rozpočtu obce boli poskytnuté dotácie v celkovej výške 16 900 eur následovne. Pre mesto Trebišov, pre žiakov vlastne z našej obce, ktorí pôsobia tam v CVCčkách, bola poskytnutá dotácia 360 eur, mesto Košice 120 eur, Filia Košice 60 eur, mesto Sečovce 360 eur, základnej organizácii Fénix pri základnej škole 1000 eur, Rímskokatolická cirkev 4 000, Grécko-katolická 4 000, futbalový klub Zemplínska Teplica 5 000 a pre dôchodcov členov JDS Zemplínska Teplica 2 000. Všetky poskytnuté dotácie boli vlastne riadne zúčtované k 31.12.2025. Dobre, správa o vyúčtovaní dotácií poskytnutých obcov za rok 2025. Obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici berie na vedomie správu o vyúčtovaní dotácií poskytnutých
rozpočtu obce za rok 2025. Ďakujem. Hlasujme, prosím. Bod číslo 6. Návrh na úpravu rozpočtu obce v roku 2026. Poprosím tiež pán Nalievkovú, aby prečítala správu. Keďže pri schvaľovaní rozpočtu sme nevedeli, že bude pokračovať projekt opatrovateľská služba, tak nebol zahrnutý do rozpočtu na rok 2026. V decembri nám oznámili, že bude pokračovať tento projekt do 31.12.26, tak som tam zapracovala príjmy a výdavky vo výške 46 652 eur. Čiastočne sú hradené poplatkami za opatrovateľskú službu a väčšiu časť vlastne nám prepláca Úrad práce v Košiciach mesačný za mzdy vlastne. Takže toto som musela dať do rozpočtu 26 za január vlastne. Takže bude to rozpočtové opatrenie číslo 1 na rok 2026. Dobre, ďakujeme. Takú otázku. Ja keď by som sa spýtal, že na akú dlho predĺžili ten projekt? No, u 31.12.26 na rok Na rok, zase. No tak nevieme, že či to bude ďalej pokračovať a v akom. Tým bolo viac, bolo 30 mesiacov a teraz. Nie, opatrovateľská nebola. Moci, volové. Dobre, ďakujem pekne. Poprosím na druhú komisiu prečítať návrh. Návrh na úpravu rozpočtu obce, rozpočtové opatrenie číslo 1. Obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici schvaľuje návrh na úpravu rozpočtu obce na rok 2026 rozpočtovým opatrením číslo 1. Hlasujme. Bod číslo 7. Zmeny a doplnky číslo 6. Územnej plánovacej dokumentácie obce. Ide tu o návrh prezidenta, ktorý sa vyhlasujú zmeny a doplnky číslo 6 územného plánu obce. Návrh je zverejnený na stránke obce. Pripomienku k nemu nepíšu žiadne. Potrebujeme to verejnko, pretože po nadobudnutí platnosti je ešte potrebný hotový registračný list a zásahov na úrad pre územné plánovanie a výstavbu. Týmto by sa viac menej ukončil celý proces toho celého niekoľkoročného úsilia, kedy vlastne by sa zmeny a doplnky číslo 6 ukončili, územného plánu obce ukončili teda a je tam ďalšia zdvihovaná sedmička, ale to nie je z našej iniciatívy, takže ideme radi, keď Česka skončia, budeme mať vlastne ukončený proces. K tomu vlastne treba to rezervenko. Tento návrh dostal takisto každým mailom, vieme, o čo ide. Takže ak nemá nikto nič k tomu, tak by som poprosil na novú komisiu prečítať návrh. Dobre, mám čítať celý, všetko? Je To bude relatívne dosť, tak teda neviem, či nejakú skrátenú verziu. Dobre, zmeny a doplnky číslo 6 územno-plánovanej dokumentácie obce. Obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici podľa paragrafu 11 odsek 4 písmena C, G zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov a paragrafu 26-27 zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky zákonov v znení účinnom od 31.3.2024 a v spojení s predchádzajúcim ustanovením paragrafu 40 odsek 5 zákona 200 z roku 2022 zbierky zákonov o územnom plánovaní a územnom plánovaní znení účinnom od 1.4.2024, ďalej stavebný zákon, návrh zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obcí Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehňov,
časť obce Zemplínska Teplica. Berie na vedomie návrh zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehnov, časť obec Zemplínska Teplica, spravované projektovou kanceláriou Urban Studio SRO inžinier architektom Dušanom Chudecom v Košiciach v súlade s stavebným zákonom číslo 50 1967 zbierky zákonov a vyhláškou MŽP Slovenskej republiky číslo 25 z roku 2001 a o UPP a UDP. Návrh zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehnov, časť obce Zemplínska Teplica, preskúmaný regionálnym úradom pre územné plánovanie a výstavbu Košice, ktorý vydal stanovisko podľa paragrafu 22 stavebného zákona v spojení s paragrafom 40 odseku 5 zákona o územnom plánovaní vydal súhlas na schvaľovanie listom číslo 20 324 z roku 25 16.11.1 z roku zo dňa 2.12.2025. Schvaľuje v zmysle paragrafu 26 odsek 3 a paragrafu 27 odsek 3 stavebného zákona číslo 50 lomené 76 zbierky zákonov v znení účinnom od 31.3.2024 a spojení s prechodným ustanovením paragrafu 40 odsek 5 zákona 200 lomené 2022 zbierky zákona o územnom plánovaní a v znení účinnom od 1.4.2024 návrh zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehnov, časť obec Zemplínska Teplica. Vydáva podľa paragrafu 6 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 lomené 2025, ktorým sa vyhlasujú záväzné činnosti zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce, Zbehnov, časť obec Zemplínska Teplica a ukladá starostovi obce zverejniť doplnenie VZN číslo 1 lomené 2025 na úradnej tabuli obce a na internetovej stránke obce. Odporúča dopracovanie čistopisu zmien a dodatkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehnov, časť obec Zemplínska Teplica v zmysle uznesenia obecného zastupiteľstva v 3 kompletných elaborátoch, označiť textové časti, vykresľované časti a záväzné časti čistopisu zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci vymenovaných časť obec Zemplínska Teplica schvaľovanou doložkou podľa ustanovenia paragrafu 28 odsek 1 stavebného zákona. Doručiť v súlade za paragrafom 28 odseku 5 stavebného zákona 1 elaborát čistopisu zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN spomenutých obcí spolu s uznesením obecného zastupiteľstva a VZN o záväzných častiach navrhovaných zmien a doplnkov číslo 6 spoločného UPN obci Zemplínska Teplica, Veľké Ozorovce, Malé Ozorovce a Zbehnov, časť obec Zemplínska Teplica, regionálnemu úradu pre územné plánovanie výstavbu Košice s príslušnému stavebnému úradu obce do 3 mesiacov od schválenia. Doručiť v súlade so stavebným zákonom paragrafu 28 jeden elaborát registračného listu spolu s uznesením obecného zastupiteľstva o schvaľovaní zmien a dodatkov číslo 6 spoločného UPN spomenutých obcí Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky. Takže dúfam, že som to nepomýlil. Ja by som sa spýtal, či tu nemáme chybu záväzné nariadenie číslo 1 lomené 25. Nemáme 26? Áno, roku sme nemali nejaké a to bolo vlastne v decembri 25. Aha, len akože tým, že som to čítal, tak či náhodou tu nemáme nejakú chybu. Je to správne. Dobre, tak keď je to správne, tak OK.
ukončila živnosť, tak ukončuje aj teda nájom tohoto priestoru. Došla nám žiadosť o ukončenie v januári 26 s tým, že žiada ukončenie dohodov ku dňu ku koncu roku 25. Takže ja navrhujem jej to ukončiť ku 30. januára 26. To môžem sa vyjadriť. Čo ďalej? Dáme nejaký rozum? No, ostane to tak, že ostane to. Oni už nemajú záujem vôbec o to, že to už bere Peter, alebo... Peter tam má veci, on Ľudia vysvetlali, poslal že- aj list vlastne, že kým sa nenájde nový majiteľ, Že oni už nechcú so zase. záujmom od, no Ľuba nie, Ľuba nemá živnosť. A Peter, keď, neviem sa k tomu vrať, či hej alebo nie, lebo z jeho strany neprišlo zatiaľ nič také. Má tam akurát veci a toto vlastne žiada, kým sa nenájde nový záujemca, alebo keďže by sme potrebovali priestory súdne, že je ich ochotný vypratať, ale pokladám to za zbytočné, kebyže sa nájde takto druhý a odkúpi od neho zariadenie, že by to tam celé zostalo pre ďalšieho pokračovateľa. Takže tak. On spísal veci, ktoré tam sú, hej, a bude to treba vlastne bude to v čase, kedy vlastne ona odovzdá kľúče k tomu koncu januára ísť tam a prejsť ten materiál, tie zostatok, všetko je, že Môžem? sa stalo, že My máme tam, čo je tam náš nový, nejaký zoznam, čo je náš... tak ďalšie místo je, existuje, ale tá neviem, čo sa párkrát prevádalo, že čo tam naše je, nezná to tam ešte naše. Hotel zariadenie. No, pút tam má odsávacie zariadenie, stoly, inventar, nábytok, tak neznám, čo tam je naše. A môžem sa spýtať, a to budeme my za to zodpovedať, že keby niekto tam vošiel a tu chcel to poškodiť alebo dačo. Čo prosím? Ak to tam V vojde, prípade vlámania. že tam niekto vojde dovnútra, to poškodí, my za to zodpovedáme ako Tam obec? sa musí spísať potom odozdávací protokol a v tom protokole vlastne bude Ešte stáť. nebolo dodané, nie? Takže... Áno, zatiaľ je Zatiaľ Ja sa pýtam, no. že teraz k 31. keď to tak prejde, tak k 31. vlastne predtým treba ísť tam s sumárom spísať, čo tam je a s podmienkami vlastne, za akých podmienok to tam ostane, v prípade, že bude vlámačka, že by sme za to nezodpovedali my, že to tam bude treba všetko zapísať potom. A to bude pripravená normálne smernice nejaká, že podľa čoho. Taký prevedací protokol v podstate. Dobre, ďakujem. Môžem ja? Možno, či by nebolo dobre navrhnúť to, že ja viem, že asi veľmi s tým súhlasiť nebudú, ale aby si to hnutelné, čo sa dá zobrať, napríklad stoly, stoličky, no tak nech si vezmú. Dobre, ten pult nebudú rozoberať, jasne, to nemá zmysel. Hej, to je murovaný, tak ten nech tam ostane, alebo to, čo sa nedá zobrať, lebo tým pádom vlastne menej s tým budeme mať aj my komplikácie aj do budúcna, keď len ostane to, čo sa nedá odmutovať. My komplikácie s tým veľmi nebudeme, lebo v podstate to tam ostáva a my keby sme chceli, tak zasa je to len o tom, že ho vyzveme, aby to vypratal. Tak, Ja viem, len vieš, teraz ho môžeš vyzvať, lebo ešte kvázi máme, ale potom ako, čo keď povieš, že alebo ty budeš potrebovať rýchlo tie priestory. Či nie je rozumné ich mať už také, že tam napríklad, neviem, príde ti Ale dobre, zase to pripomienkoval tým, že budúci majiteľ, keď to kúpi, tak asi so všetkým zariadením, jak to má. No, že by to zase potom náš nenosil všetko nazad a, Ja chápem, ako je z druhej rozumné. strany pravdepodobne nemá skladové priestory na toľko materiálu. chápem, len potom treba dobre podpísať tú zmluvu nejakú, že by sme za nič neručili, keď sa náhodou niečo stane. toto je podmienka, samozrejme, za taký podmienok to bude musieť on prijať tie podmienky, keď to bude chcieť tam mať nechať. Ale my keď vyhlasíme verejnú súťaž a náhodou, že naozaj sa prihlási potenciálny majiteľ toho tam a že sa oni dvaja dohodnú, tak je to mimo nás vlastne, to je medzi nimi, čo si oni preberú a tak ďalej. My budeme mať vlastne kľúčov z toho 31. Hej. A bude spísaný materiál aj všetko, čo tam je, že tam nikto nepôjde, tam nie, že by sa naozaj vlámali na čo toto, lenže to už bude jasné, že nemáme s tým nič spoločné. Za takých
nevidím problém, že by my tam teraz nemáme nikoho a že by tam nemohli eskať tie veci. Kým fakt sa takto nenajde, alebo teda, že možno, že tam nie ani bar nebude, ja neviem, čo tam bude. Hoci čo tam môže byť. V tom prípade on je povinný to vytrátať. On to aj tak píše vlastne. Hej, ja chápem, len ako ja chápem, že nechce to a tak ďalej, len budeme s tým mať potom my viacej možno starosti, tak by to bolo možno čisté, lebo máš vlastne prázdny priestor. Jedno, či ho budeš využívať, ale teraz v tejto chvíli vlastne odovzdá priestor, ktorý vlastne máš tam niečo, aj tak ho nemôžeš využívať, lebo nikto tam nemôže ísť, lebo keď čo zmizne, tak ako ide mi len o to, ako keď ho nemáme teraz aj tak, jak využiť, tak ako OK, hej, ale ako možno, či by to nebolo jednoduchšie. Alebo treba hneď vyhlásiť aj súťaž, keby, že by tie priestory. Možno, či by nebolo. Aby nám to zbytočne nestalo, ide o to, hej, že, lebo keď to nebolo. To je jeho majetok stále. Chystáme z predstaviteľov kultúrneho domu. No, žiadosť máme podanú. Máme, že to žiadosť na to podávané, rozumieš, a čakáme. Keď by to náhodou vyšlo, tak by nám pomohlo, keby to nebolo prenajaté. Lebo tam je veľa, že nám vieme na krajšiu dobu. Do podmienok môžeme dať, že áno. Tak najlepšie, jak Janko. S tým, že je možné, že sa to bude predávať. V podstate ide o to, že teraz riešime program ten, že teda ona žiada ukončenie vzťahu, čiže my to bereme na vedomie a vieme my sa potom rozprávať, že čo s tým priestorom ďalej. Teraz to nie je predmetom. Takže Ja len preto, vieš, lebo hodnotné veci tam sú tak, že by nebol problém potom s tým. No. Dokedy sa do 31. Pozri, keď by boli prejaté štyri hodnoté, tak si ich zoberie bez toho, že by žiadal, že či ich tam môže nechať. Keby to bolo pre neho hodnotné nejaké. A on keď je spokojný s tým, že mu tam budú hodnotné veci, len tak Vieš, lebo on ti odovzdá kľúče od svojich vecí. No, ja len preto. zrejme ich nepotrebuje, že si zoberie nejaké pambice, ale ja neviem, také fakt hodnotné, ktoré vlastne využije niekde inde. Ale jemu ide o, písal tu aj stoličky, pult a ja neviem, čo tam Ja by som aj uvedel zamok potom na áno. aj keď dodozde To spravíme, to je plán, samozrejme. Takže teraz je vlastne riešenie to, že teda ona končí, píše tam, žiada teda aj dohodou, čo je samozrejme 31. a ide o to, jak my teraz rozhodneme. Takže môžeme to spraviť teda, že berieme na vedomie s tým, že ku koncu mesiaca, v polovici mesiaca obdržali No, žiadosť. určite, ako tak nedáme spätne, tak keď neskôr dala žiadosť, tak ako už, lebo s tým sleduje asi aj platba potom najmä ešte za absenci, že tak ako. Samozrejme, že celé je to podmienené vyplatenie. No však jasne. Nie, ako tiež navrhujem, že ty si navrhol, že tomu koncu januára vlastne. Ako vás to je logické, to je ako. Čiže to má 4 dní. No však. Dobre, Dobre, tak poprosím prečítať. žiadosť o ukončenie nájmu zmluvy na nebytové priestory v kultúrnom dome. Obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplice schválilo ukončenie nájomnej zmluvy číslo 20 z roku 2011 zo dňa 6.8.2011 v znení neskorších dodatkov číslo 1 až číslo 4 na prenájom nebytových priestorov v kultúrnom dome ku dňu 31.1.2026. A po B poveruje obecný úrad a na zverejnenie dohody o ukončení v súlade s platnou legislatívou. Dobre, tak hlasujeme, prosím. Ja sa zdržím. Bod 9. Aktualizácia smernice zásady hospodárenia s majetkom obce. Tu vlastne navrhujeme doplniť smernicu článku 7, rozšírenie dôvodov hodných osobitného zreteľa pri prenajímaní majetku obce.
schvaľuje smernicu zásady hospodárenia s majetkom obce Zemplínska Teplica. Dobre, tak hlasujeme. Bod 10. Dodatok k smernici zásady poskytovania príspevku na stravu. Tam navrhujeme na schválenie dodatok číslo 4 k smernici o zásade poskytovania príspevku na stravovanie poberateľom dôchodku. Posledná úprava prebehla v roku 2024. Tam limity, uvedené limity už nie sú postačujúce a viacerí dôchodcovia by vlastne stratili nárok na pomoc, na príspevok k obedom. A hornú hranicu vlastne navrhujeme o výšku priemerného dôchodku na rok 2025. Tam vlastne v tom roku 2024 sme mali 2 eurá pre príjem žiadateľa, ktorý nepresahuje 600 eur, a navrhujeme to zvýšiť na 630, keďže vlastne dôchodky poskočili. A pri sadzbe na 50 zo 630 na 660, 1 euro príspevku pre žiadateľa nepresahujúcich zo 670 na 700. A tí, čo by mali vlastne dôchodok nad 700 eur, tak tí vlastne nemajú nárok. Do 670 na 700. Takže ešte raz, 2 eurá pre tých, čo majú 630, 1,50, euro 50, 660, euro 700 a nad 700 bez nároku. V roku 25 príspevok využívalo v priemere 12 osôb. Obec takto prispela spolu o 3100 eur. A to len z titulu toho, že vlastne aby niektorí dôchodcovia nestratili možnosť toho príspevku, tak navrhujeme to pozvýšiť. Otázky? Tak poprosím na roku. Aby som sa spýtal. Áno, nech sa páči. Vieme aspoň približne, že ako sa upraví ten počet, to takto vyhneme? Lebo vieme, že som spomínal, že teraz by bolo 12. Nie, ten počet ostane plus minus rovnaký, keby Plus sme minus. neupravili, určite by z tých 12 vypadli Tam by aspoň som- 4 a 5. Aha. Tak. Každý ešte dôchodky. Tak vlastne teoreticky obec to veľmi nezaťaží potom. Ako finančne. Nie je tam veľký počet, nie je. Máme To sa práve. ako obmedzujeme. Ja chápem tomu, len Skôr by sme vlastne obmedzili ich, hej. Kebyže to nie je. Ktorý by sme zadali. Dobre, len to. Dobre, tak poprosím. Dobre. Zásady poskytovania príspevku na stravovanie poberateľom dôchodku, návrh na úpravu smernice dodatku číslo 4. Obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici schváľuje dodatok číslo 4 poskytovania príspevku na stravovanie poberateľom dôchodku. Hlasujeme, prosím. Bod 11. Tam sú informácie starostu obce. Ja som si pripravil zo pár informácií, ktoré by som chcel prezentovať. Ako prvú by som chcel spomenúť to, že pracujeme na tom karelovom systéme už. Mali sme v minulosti ponuku od firmy, konečne sa podarilo získať aj druhú ponuku od inej firmy teda. Máme ponuky k dispozícii túto. Ide o to, že by sa môžeme vlastne išli by sme do kvázi prvej etapy s tým, že by sa použilo 12 kamier. Ja som si prešiel obec, strategické miesto sme určili za predpokladu, že by niektoré kamery boli funkčné tak, že sa musí potiahnuť nové vedenie, tam, kde nie je vedenie. Kamery, ktoré máme momentálne k dispozícii, z nich niektoré sa dajú využiť, väčšina vyšla nových a kamery, ktoré
v podstate každá ulica by mala byť pod kamerou. Sú tak body navrhnuté, že aj kamery sú také trošku kvalitnejšie, že by to vlastne malo zostať. Na ktorej časti bude treba upraviť zeleň, zakrývajú stromy, ale ocojku, hej. Hej, ocojku. Áno, to je technická správa, a je tam cena. V podstate, ja som mu povedal, čo zhruba chceme oproti, aj obidvom firmám išli rovnaké podmienky a dohodli sme, že poslal nám to tam. Ihrisko. Kamera je multifunkčné ihrisko, amfiteáter, celé námestie, toto tu. Aj tam, aj futbalové, tam aj kamery. Kamery na šatne, aj na vlastne celý postel, tribúny, ktoré sú tam dva také veľké. Toto, tam máme dve kamery. Soroška by bola nakamerovaná, obchod veľkopočtový, aj s tým ihriskom, čo je tam predtým, keď v budúcnosti spravíme pán Trojkovú drahu, tak aj tá draha by bola v tom. Pri kostole, križovatku, vlastne všetky strategické miesta, kde vlastne vchod do obci, kde sa schádzajú cesty. Toto by som chcel. Asfaltové ihrisko. Možno ešte, neviem, na príbytovke sa počíta, tam s tým príbytovkách. Pri bytovke tam je kamera, ktorá je teraz, nám ju netreba, ktorá bere schodište jednotlivé veľké budovy. A ty myslíš vašu vec? No našu. Áno, tá kamera vyšla. Tam chcem jeden pohľad na obchodnú ulicu a jedna by bola vyššie trošku, tá jedna z nich sa použije, tu nemáme. No však práve, že nevidíme. Na Soroške, na Soroške z tej časti od vás, keď ideš od vás, tam je problém na Soroške je ten, že sú úzké cesty strašne a stromy sú všade. Kamera vlastne, že by bola na stĺpe hore, tak by zaostývala najbližší predmet, ktorý vlastne on na No presne, ak jemu končí strecha, ak jemu končí dom, tam je skôr, že teraz tam by bol záber na ten mostík. A plus do Sorošky ešte. Vlastne tam bývajú Košičania. Ono takto. Celý systém je navrhnutý na 32 kamier. Momentálne by sme išli v prvej etape do tých 12 kamier s tým, že by sme ešte využili naše kamery, ktoré sú... To je za, hej, zo všetkých. Za 12. Za 12. Ale hovorím, že ešte naše vieme využiť, bo máme na cintoríne HD-čkové kamery, máme pri obecním je HD-čková aj amfiteátr HD-čková. Tie sa vedia využiť, to má význam. Ostatné sú nepoužiteľné kamery. To nepoužiteľné, zozadu nepoužiteľné vôbec, že sa nedajú? Aspoň zozadu tam je ihrisko, je toto drevené, že by sa nejak tam tiež dalo. Aspoň taká, že je to snímalo. Ale tu bude tam je bordel strašný. A hore na to. Ale tam bude taká Ale aj tak bude, ale bude zaberať aj toto vzadu. Tak už budeš vidieť, či ten takto ide. No, že by to tam znamená. Nie, Za ihrisko, to tam To drevené a tam je strašný bordel furt. ale tak zase, keď bude vidno celú tú plochu, tak budeme vidieť, či tam takto už chodí. Že respektíve, lebo ako tam... Vidíš, že tam ide, ale nevieš, co tam robí. No. Tak tam Takže bolo vidno tam aj ten bordel. No tam dobre, ale... Co tam dneska prátaš po nich? Takže tak, toto je informácia. Ešte také veľa tých kamer v podstate. Je to všetko len rozpracované potom. 360 koľko máš v pláne? Nemám také kamery. On mi poradil, minulá ponuka bola aj taká kamera otočná veľká, ale vravím, že to je zbytočné, že radšej dať menšie statické. Oni nie sú zase také, že to má byť vysoký rozsudok a tá otočná kamera v podstate ona
pádom robia to také, že pošle jedného tam, kamera ho otočí a dvaja vyberajú nejaký priestor inde. Že nevie byť aj tu, tá otočná. Takže nevral, že radšej, keď je tá je drahá, radšej v tej cene by bolo on navrhol dať radšej statické menšie na viacej, lebo hovorím, Kvalitnejšie. na 32 kamier a máme momentálne 12, čiže stále vieme doplniť systém. Hej. Keď dáte to, čo vyskočí, pukneme kameru a napojím na typu auto. Tak do budúcna to je, že to nie je systém taký, že teraz a už viac nič, ale vieme to proste vypracovať. Takže tak. Potom vzhľadom na vysoké náklady energie rozmýšľame nad fotovoltickým systémom. Tiež oslovili nás dve firmy. Máme zo pár návrhov, teda oni sú ochotní sa stretnúť v prípade, že by prejavili záujem, že by toto, ja si nechám vypracovať komplet ponuku, či sa to oplatí, akým spôsobom by sme išli, na ktoré strechy a tak, oni toto vedia, vysvetlia. Môžeme sa stretnúť, robíme pracovné stretnutie, sú ochotní prísť, že by sme sa rozhodli teda, že či by sme do toho išli alebo neišli. Ďalšia vec je parkovisko pred tým zdravotným strediskom. Naposledy sme rozprávali, že by bolo dobré spraviť parkovisko tam na tom priestore, čo vlastní Mehmet. Ja som za ním bol, on nemá problém absolútne. Odpredať to nechce, ale viem, že isto sa vieme dohodnúť, že by to prenechal vlastne. On neplánuje tam vôbec nič, treba urobiť takú zmluvu, že také, že nám to ako keďže napríklad, on to nechce. Ja som vral, že my to, ja nechcem od neho nič, my si to pripravíme všetko, len potrebujem tam priestor na auta, na parkovisko. Jemu toto netreba, ale predať to nerozmýšľam na to. Ja som vral, že nech sa poradia ešte doma, akože náš záujem je tam spraviť parkovisko. Ja tam nechcem. No asi hej. To by sme na vlastný náklad to vyčistili tam. Je to tu na rohu. Baračo, čo by ho... Makadám na vozi a urobí tam. To je katastrofa pre tú školu aj pred tým zdravotným strediskom. To je... Dáme koľko na 3 auta? na viac. Tu na rohu. No, však na rohu. A to ďalej je obecné? To ďalej je obecné? Ja, Takže vieš rozšíriť si. Len Ten začiatok on má je- ten začiatok. Hej, to lepšie by bolo, hej. Všetko bude kvázi naše. Hej. Je, však jasne. Pokiaľ však vypráta, tak to len teraz vyzerá také všelijaké, ale to tam je dosť priestor. Že tá budova tam, kebyže sa zlikviduje. No tak to sa musí. Takže tak je to v riešení. tam dáš vratníka, to Bol budeme som chovať. na ne neochotný, takže ja si myslím, že tam nebude problém s dovolením. Ja som dal, že nevymyslí modul, že jak si to predstavuje, a uvidíme, my sa potom stretneme a dohodneme, že za tých peniazí. Áno, Dobrý večer, prepáčte, Dobrý máme večer. počkať na diskusiu vonku, alebo môžeme si sadnúť tu? Môžete prísť. Môžete. Môžete. Dobre, ďakujem pekne. Dobrý deň. Tam nech sa páči si. Ďalšia vec, čo sme spomínali, to, čo vlastne spomínal Jožko, a tým vlastne dostali sme to auto pre hasičov značky Mercedes, je zaparkované, tam vlastne on rozprával o tom. Bolo to taká odovzdávka, že vlastne prišiel šéf Zatiaľ taká požiarníkov neoficiálna odozdávka z sa. Trebišova s tým, že teda auto je tu, my sme ho prevzali, čakáme za značkami a potom, ak teda bude požiadavka z ministerstva, že by to urobili slávnostne, tak by sme zorganizovali vlastne slávnostné odovzdanie na parkovisku. Ale hovorím, tam budeme čakať za požiadavku, že vlastne si to predstavujú. Možno, že nebude, to vôbec, že sa to neuskutoční, možno, že budú chcieť spraviť. Takže aby sme boli potom pripravení, keď sme výzvu nás, že by sme tam aj prišli, aj poslanci v hojnom počte, aby tam zareprezentovali obec.
každým rokom sa chystajú. Tak len rozprávam, že chcem, aby sa uskutočnili v júni, nie v septembri, už minulý rok sme mali v júni a sa to osvedčilo. Takže by som navrhoval dátum 27 a 28, vlastne nedeľa, 28 jún 26. Vtedy by sme spravili tie obecné slávnosti, tak takisto vás chcem poprosiť si to naplánovať, keby sme potom sa zúčastnili pri práve 27, hej? podujatia. 28, nedeľa bude 28 jún. A toto 7 treba, nebude čo No, pripravovať. tak ten víkend, ja som mal 27, 28, ale slávnosti by išli na 28, ale tam treba potom počítať s tým, že toto. No a stávanie mája, tak toto vlastne už sme zmenili z Rusaža na 1. mája, takže tam Jožko potom zase by som vašu pomoc potreboval asi, čo by sme prišli, urobili, máme slúbené v materskej športu, nejaký program, deti, základná škola, dačo spravíme zase. Určite. Hej, dobre, takže tak z mojej strany. Asi tak všetko. Momentálne. No. Môžeš prečítať. Mám tu trošku ako len takú informáciu, lebo Nech sa páči. je tu po A, po B, to znamená, že po A berieme na vedomie interpelácie a po B súhlasíme alebo nesúhlasíme s realizáciou prvej etapy obnovy rozšírenia kamerového systému obce Zemplínske v Teplice do Poruky. To znamená, No, že je tu ponuka v podstate. či ideme o tom asi by trebalo ešte, či ideme do toho asi, alebo nie, lebo to bolo len prezentované, ale potom, keď máme s tým súhlasiť, tak Áno, je tam ponuka, v podstate ide o to, aby sme sa zhodli na tom, že do toho ideme. Jasno, že hej. Lebo v podstate je o mnoho výhodnejšia ponuka. Ide o to, že je to do tých Ono to je do tých 10 000 kompetencií. eur. Ja len som chcel, aby ste o to tom bolo vedeli, vlastne. lebo ja som rozhodnutý, že to idem spraviť, pretože hovorím, išli sme, nevenoval som tomu málo času a si myslím, že je to dobre spravené a plnú zodpovednosť za to, že to bude fungovať. Chcel som vás len informovať o tom, že teda sa to chystá, že robím s tým a chcem, že by to bolo a v prípade, že by bola návrh nejaký ešte tak inde niečo osadiť, stále je priestor sa o tom rozprávať a hovorím, technicky to bude možné doplniť. Začať treba, lebo začína jar, máme hotové irisko napríklad, treba ho spúšťať, nemáme tam kameru zatiaľ, už nech to máme pod kontrolou. dobre, takže prečítam. Prečítam. Takto. Informácie starostu obce o obecné zastupiteľstvo Zemplínskej Teplici. Po A berie na vedomie informácie starostu obce a po B súhlasí s realizáciou prvej etapy obnovy a rozšírenia kamerového systému obce Zemplínskej Teplici v zmysle cenovej ponuky zo dňa 26.1.2026. Zahlasujme, prosím. Bod číslo 12. Interpelácie poslancov. Môžeš. Jednu starinu sa chcem spýtať, akým stave to Čo je? prosím? Starina. Voda zo stariny. Voda. Stojí Si tam. tady nebudu? Musím povedať, je to ten zúbek šimšací. Ja nemám za to zmúšať. Je to rozpracované. Hej. To proces na platformu. Máme akurát stanovené povolenie na prírodný rad. To je niečo. Čo prosím? Pripravené všetko, že nie? Hej, ale akurát, že dneska prišlo už aj, treba ho bude vyvesiť, stavebné povolenie schválené, máme prírodný rad zatiaľ. Ale to sú sa všetky na No, skoro kedy končí. To je skupina budov, malé vzorovky. No hej. Bez súhlasu jedného nemôžeme ísť. Tak. Stretli sme sa už aj s Milanom, s pánom starostom z Malých Ozoroviec, lebo tam to jednoducho trošku on váhal, že či ísť, neísť. Tak, hej. No ale nakoniec spolupracujú úspešne. Dúfame, že sa Pricete. Ja mám ešte jednu k tomu autu, čo sme sa bavili minule.
stojí tam na tom mieste, vieš, čo má ísť ten Alza box. Není to Rišové auto, lebo Rišo stojí pri Sikorovom ploce. Ten veľký jeep. No, tak ja som potom buď formou otca ho vyzvať, nech tam neparkuje už, alebo ohraničí sa to mesto, lebo nereaguje vôbec. Nie. No neviem, No dobre. či vieš, A keby som znal, tak už tam nestojí. tak postojí, že nechodí niekde. Tak keď raz tam idem, tak potom stojí, no tak ako ja neznám. No dobre, zistíme, či auto je. Vieš, lebo keď je tak, jak sme sa rozprávali, že idú okolo, že vidia miesto, že tam to zrobia to len, no. Áno, išlo o to, že oni majú montáže po dedinách a vlastne keď prechádzajú a je tam prekážka, tak to nerobia a idú ďalej, si robí ďalej robotu a potom sa vracajú naspäť a keď tam zasa je prekážka, tak zasa to nerobia a zase idú ďalej inde. Ale ja som im vravil, že dopredu nech normálne zavolajú, nech si naplánujú, keď vedia, že pôjdu cez Kerestu a spravíme tak, že by to auto tam nebolo. Za to som myslel, že to je Rišové, za to som Ne. vravil, že Rišo treba upovedomiť, nech preparkuje auto, však parkovisko je tam veľké. Takže keď to treba zistiť potom, že dobre. Idú nám montovať balíkovok z ďalší, ešte na spoločný ten. Na miesto, kde bol predtým ten paketa. Počúvaj, teraz zima je, snieh. U tej zimnej družbe našich ciest. My máme toto auto zametace. Svojho času. Dali sme ho dokúpiť aj radlica dopredu, aj posypovačky dobre znam a sme to vtedy neurobili. Takže treba robiť, my nemáme ani traktor, ani nič, je tu katastrofa na tých cestách. Ľudia ma tu bombardujú, čo tam robí, čo poslanci, čo to nás tam rozumieš. A kedy chodil aspoň, neviem, či ty voláš cesty, Ja mám. no, keď voláš, ale teraz posypovač nebol. Predtým prišiel, možno, že majú veľa, možno majú jeden posypovač, neviem. Ten traktor pridáš na druhý deň, cesty zasypané, teraz konkrétne čo bolo, rozumieš, katastrofa bola. No, cesty sa čistili, akože bol auto, bol liter, bol traktor, potom Bol traktor, že nie. boli aj zo toho, zo No, hovorím, že máme toto auto, trebalo by zvážiť, dokúpiť budem radlicu, lebo dávoš, vtedy sme sa tu bavili, ale sme to neurobili. A dokonca aj A vyvedzem cez No, omylom. skúš, lebo Šum nehutorí, všetko súhlasím s tým, len vidíte na jeden šníh alebo na kašo stojí na meste. ešte prídu nám spraviť radlicu, tak vyzerá na kašu, tak treba to myšliť do územia rentabilné. Dobre, potom, že treba dohodnúť na Buď ho potom treba prezúť. Tam aj sú ročné či vrtné. Tak aj to je riešenie, aspoň nejaké iné, však on ide 120 eur, netreba. No vieš, tak jasné, že by kus hore bližko vyšlo, keď budeš šníh alebo poľadovica, znaš. Len kvôli tomu. Ako dobre, pretože toto je všetko v poriadku, treba ho využiť. No, to bude minimálne náklad stojí nám to. Áno, Víc raz do roka vonku, áno. kúpiš na neho preslušenstvo dopredu, vyskúšaš, a to nemôže stať 100 000 ročne. A keď nie, to už potom Traktor. môžeš to aj kúpiť traktor. Každá dedina na ulici, každý jeden menší valov má traktor. Kereskor, obrovský valov, nemá traktor. každý rok z jary sú výzvy tie C-čkové na Ale techniku. Tu len čakáme na výzvy. Nečakáme, podávame žiadosti. Že neskladáme Tak to. neskladáme, lebo traktora Počúvaj, neviem, jak to je. Teraz ďalšia otázka. Máme ten rezervný fond. Kedy ho môžeme používať? Ivanka. Na kapitál. Ale jak? Môžeme aj na traktor? Je aj na bežnej, na kapitálové momentálne. Či nie je na mieste už rozhodnutia kúpiť ten traktor s nejakým príslušencom? Je teraz polnú traktorov z jakých? Nech máme my svoj, to nemusíš nejaký, že malý traktor. Taký nakladný. Čakaj, Peter, zaš to ber tak, že by sa tam kom zmestil, hej. No dobre, že kúpiš šľapaci. Jasné. Kúpiť dačo také, že by sme mali svoje, že nedá go už pišterov, že to nie je. Chápem, ale máme rozpracované projekty, kde sa počíta so spoluúčasťou a na toto nám nikto nedá peniaze. Na traktor je možno získať peniaze z vízie, ktoré chodá. Ale je pravda, Každý deň na to, že sa preruším, že furt čekáme na výzvu, čekáme, máme, čekáme, ale ani to je že proces, nespadá, ale to je nespadá. proces, ktorý nie, že my čakáme, to všetci čakáme. To každý odtedy čaká. 5 roky, 10 roky. Dobre, ihrisko nám schválili. Ale to už Kúpme zo svojich ten traktor, to bolo. Ja to rozumiem. Čiže nestojí som to taký, taký menší traktor, stoja kolo, ani kúpa, alebo dostanem? No dobre. Ja by som bol za to, že
ktoré sú naozaj také veci potrebné, jak zima, kedy, no ja nehovorím, že... Tak to sa už je takto celoročne, ale ja to verím, ja viem, ale napríklad aj keď príde traktor, nefúrče dá robiť toto, na co si ho dajú. Tak, je treba tej svoje Píše kontrole, keď si dajú na No, zberu. a potom budeme, my dostaneme traktor z nejakej výzvy, ale nemôžeš ho použiť na obetovanie šňury, iba na kydanie hnoja, príklad, hej. Tak potom raz mám taký traktor. Tak potom si ho kúpme sami, nikto do toho nebude rozprávať, to čo budeme používať, o tom rozprávam. Chápeš? Ale keď chceš aj zberný dvor, tak aj tam traktor využiješ. Izbene dvo na mňa vležol, to je v poriadku už. My No, sme ale príklad my sa traktor to potom, nemali, že my sme bol nemuseli traktor, to, no, chápeš, jasne. Sice pomaličky všetko nadvezuje jedno na druhé. Hej. To riešime cez služby teda, nie? A ja si nemyslím, že to je v takom katastrofálnom stave. Do cesty bude teda dostať zase. Áno, prosím. Tak možno nechodí, ja nehovorím, že boli čisté do sucha. V stredku bolo odhadnuté, tu som bol, zanebol som tu. Stredok cesty tu hore u kostola odhadnutý a jedno auto prejde. A druhé muži už dozadu, ja o tým rozprávam. A už bola vodne, už mohol tedy, keby sme mali svoj traktor, odhadne ich ďalej. Rozumieš, pomaličky, ale nemá kto, lebo tu si neprídu cesty, potom ja už rekoltávame sa, rozumieš. Je to, že aj keď cesty voláš, tak oni, vieš, idú. Ty už robia prečo svoje, samozrejme. Aký je postup. Na to si rozprávam. Nepríde takto, keď ja volám. Dobre, to nie je moja pripomienka, že ja by som radšej, neviem, či to je reálne, či nie, aj keď použiť dačo z toho rezervného fondu, však je tam, to by nám ho nezobrali nakoniec, tak kedy. Poviem si pravdu, ja som dával vypratovaciu ponuku zo Staka a chcel som kúpiť, možno, že to ešte včera mi volal, len som nemal telefón, mal mi prezistiť takú, ono to je taká kosačka bubnová, ale není si zariadenie na nej. A našu še nedá dať tu, radlica do tej. Nie, ja som chcel tú metu mášni zametaciu, vieš, že by chodníky išli robili zametalo, nie odrebalo, ale zametalo, pretože tam jedna kocka je vyššia, jedna nižšia, nedá sa predstaviť skôr místo chodníku, to by sme ono veci škody narobili jak osohu, pretože chodníky nie sú rovné a kefa z môjho pohľadu by to vyzametala, takže to urobíme tak, že často, že treba aj logicky, to nie je jednoduché zažiť. Ja som chcel kefu, nestihli sme to urobiť teraz, ale ponuku máme tam, len ešte som ešte nestretol s ním. Ale mám ja nachystané, na čo tam uvidíme. Je to, hovorí, kúp také radšej, že živý veci podáš z Košic a Videl som to, čo máme, mám pred hej, máš hadice, no ale s tým nevidíš na chodník, to je ťažké, na široké. Na chodníky som uvažoval, no na ceste bohužiaľ tam nemáme stroj. Na chodníky by sme sa znali použiť s kefom. Ja chcem kefu určite. Radlica. A ten motor je slabý? Alebo čo? Nie je slabý. Uzavierky jedno druhé. No, nie je slabý, nemá uzavierky. Nemá nič? To je normálne. Tam ešte aj To je s kombinom tam vzadu. Automat, hej. Automat? To hydromotor má, len si prepínať rýchlo. To je ako sečka. Ale na chodník si nepôjde, sa Na chodník nie. široký, znáš. Ale už by sme boli troška, znáš, keď už máš svoje. Ako po rovine by nebol s tým problém trepazí, ak by bol zadavý, ak by ste hore kostelom, rozumíš, z jednej z druhej strany, alebo Gušťovi tam hore ulicu. Dobre, máme to označené. Traktor je taký, že top. Jasne. Rozmýšľame, že to dobre, ďakujem za dotaz. Akú proximu ideš. A ešte voda. Teraz púples. Bol som tam od 11. zažne išla voda. Neviem, či sú tie filtre prebralo, ale ja Na mám 11 sú nastavené, preplakajú filtre. do druhej ani kúpne. Janoško, nie Prišli je tu to- na chodu, no chlapí, tanie je voda, tanie je voda. Vyzerá tak, jak keď. To, áno, toto som vravil už minule, že v prípade, že by... Neznáme mi bola tú firmu niekto tak ináč nastavil, prerobila alebo tak všetko. Nie, to my musíme spraviť pred akciou vlastne. Pred akciou v kultúrnom dome, tam treba ísť v piatok a predstaviť ho. Lebo to na hambu, rozumieš, Že by že to to plokalo hej, o 5. alebo ktoré. Po akcii. Toto treba spraviť, to som minule vravil, že toto by trvalo. Lebo oni musia plokať, bez toho nefunguje. No ale počúvaj, nedalo by sa to urobiť tak, že by nastaviť, dajme tomu na 3 ráno, už po Ja, už o pol štvrtej
ako všetci, toto náš, Zajtra situácie, zajtra- je situácie, Toto som vravel, že furt pred akciou, keď máme naplánovanú akciu, sú túto zaplatené veci a teraz niekde Tak, na záchode. samozrejme, áno. My peniaze zoberieme za to a Samozrejme, toto berem, to je pravda. Toto som vravel už naposledy, to už druhýkrát, že toto stále. čo prídu zajtra? Zajtra prídu na servis. A nedá sa nejaký potom urobiť taký program, možno sa spýtali, že nejaký rýchly, taký, že by to, neviem, lebo to asi robí koľko hodinku? No, možno viac. Že na niekomu, ja neviem, To je také, že od 11. do 2. si nemohol Nie, odísť, tak, to presne to nesledoval. Jasne. Okolo 11. prišli povedať, že Ale Nie, že by napríklad cez víkendy to nerobilo, že keď, lebo asi veľká pravdepodobnosť, že To som Keď radím, že to len treba, zajtra prídu a môžeme to fakt tak spraviť, že by to od piatok vyčistilo raz a potom začalo až v pondelok. Lebo nečistí cez víkend, tak. No, tak som myslel. Či je potrebné čistenie dobre. každý deň, Dobre, rozumieš, to- alebo príklad vieme obmedziť, že víkend máme tu akcie, ty vieš, povedz víkend čistenie, nečistí nikde. Ono v podstate len o jeden deň ide, len sobota, nedeľu, Áno, soboty na nedeľu, nedeľu. Ruším ten víkend. Tak my už padli svoje piatok, na to je to už zase prispôsobím, ale Áno, toto môže. Toto zajtra doma. No, to lebo podľa mňa sa to dá, je to len ako taký kompromis urobiť. No. Keď to počítaš vlastne, vieš, na jakom programe ešte tak spraviť. Ja som tam bol minulé spíš, tam ešte na Silvestra, či keď to ani. Najväčší ten problém, čo bol zvodu, to bolo Poprosím na rukom súd. Aha, jasné. Interpelácie poslancov, obecné zastupiteľstvo v Zemplínskej Teplici berie na vedomie interpelácie poslancov obecného zastupiteľstva. 13. bod. Dotazy. Máme to čarom. Môžu začať, nech sa páči. To. Chce takto? Vy ste boli prvý, že? Kľudne. Zároveň môžeme ísť. Sme si dobre sadli. Niekdy sme nadviazali práve na tú vodu a vy hovoríte, že vám netečie, nám nemá z čoho tiecť voda. Takže my vôbec nemáme vodu. Nadviazala by som na pána Spišiaka, lebo my nemáme vodu. Sú vyhlásené výzvy, stále počúvame výzvy na vodovody, na kanalizácie a proste my by sme potrebovali stále s tými bandaskami, to už je hrozné. A teraz v januári máme obrovský problém, lebo nemáme v studni vodu. Takže my sme úplne ostali bez vody, úplne bez vody. Tak preto by sme sa chceli spýtať, v akom štádiu je vlastne prívod na našu ulicu, tam na tú okružnú hornú. A proste, či sa s tým dá niečo robiť, alebo nedá sa s tým niečo robiť. Proste my stále s tými bandaskami len chodíme a nosíme vodu skade sa dá. Lebo nemáme taký zdroj, kde by sme naberali vodu. Tá obecná studňa, čo je tam to? My nemáme žiadnu My obecnú nemáme studňu. obecnú. Tam nie je nič. To je proste zabité, my proste nemáme žiaden zdroj. Nemáme nič. A teraz v zime je problém, nemáme v studni vodu. Ja nechcem byť impertinentná, ale musím to tu povedať. Som mala namydlenú hlavu a nemala som si s čím umyť, lebo mi prestala tiecť voda. Museli zohrievať dažďovú vodu, čo sme ešte mali kúsok v sude a proste takto použiť. Čiže u nás je to akutný problém. No a ja môžem doplniť, ja som takisto 2 dni bola bez vody, lebo tie silné mrazy zrejme spôsobili, že jednoducho sme nemohli ani zo studne čerpať. No a ešte dobre
som roztápala sneh len na splachovanie. No a našťastie máme vodu tak, že mi syn nosí z Košic, hej, na pitie, na varenie. A to je také dosť nedôstojné. My keď sme vlastne kúpili tú nehnuteľnosť, tak to bolo kedy v 80. rokoch. No a vtedy mi sused povedal, sused Zambory, že je vypracovaný projekt. Takže my sme si, už keď sme robili v 80. rokoch, a ja stále čakám, že kedy. Potom už sme boli raz na zasadnutí obecného úradu, keď ešte Jozefinka bola. No a tiež nám rozprávala, že už starý projekt neplatí, treba nový projekt, proste stále niečo, stále sa to zauzľovalo. No a rozmýšľame, že či je väčšia priorita. Ja viem, že kadečo treba v obci, ale podľa nás toto je naozaj priorita, lebo tu ide aj o zdravie, aj vôbec o kultúru a tak ďalej. No a stále sa to nejak odkladá. A ešte by som poprosila, dobre, dali ste žiadosť, alebo ako sa to volá, ale to treba sledovať, tieto veci. Či by ste nemohli poveriť niekoho, nejakú konkrétnu osobu, ktorá by len toto sledovala? Lebo viete, každý má už svoje, hej, problémy, aj rodinné, aj pracovné. Či by nebolo možné jednu osobu poveriť, neviem, či zo zastupiteľstva, alebo ja neviem ako, aby tieto veci sledovala, lebo zase projekt bol, potom bol starý, teraz je nový projekt, zase zostane, kým vôbec sa niečo nájde, to je jedna vec. Druhá vec, budú peniaze, keď náhodou nám niečo schvália? A výzvy sú vypísané stále. Budú peniaze, je nejaký fond, kde sa navyšuje nejaká suma, keby náhodou schválili projekt, budeme mať za čo ten vodovod urobiť. Aj na to treba myslieť, hej, lebo nestačí, že nám schvália. A no, neviem. Keď nám schvália, tak podľa na základe nejakej výzvy, Áno. kde vlastne zagarantujú aj financovanie toho celého projektu, lebo budú garantovať? obec nemá na to, aby nemá prostriedky na práve. budovanie komplet vodovodu. Ale že sú výzvy. Ale práve, že si nevieme, ako sa Ale to... 100 miliónov je vypísaných na kanalizácie a na Asi 6 vodovody pre rokov. obce, ktoré nemajú a my nemáme. Keď vlastne, no poviem asi 6 rokov dozadu, keď bol rozpočet len na vodovod v našej obci, Áno. asi 3,5 milióna eur. To bolo asi 6 rokov To by nám oni dali? Taký bol rozpočet. Čiže dnes to je ešte trošku viacej. Určite. Čiže to je suma, ktorú obec nikdy nenaštuduje. My jedinú šancu máme, ako hovorí pán Som starosta, rozumela. zapájať sa do vizier a čakať, Áno. že nám to niekto Ale zapáči. že sú stále Že na sú, vypísané. ale akože či to výzvu schvália. 600 obcí, čo nemajú ani kanál, ani vodu. Hej. To mi je jasné, že... A úlohou vlastne tej našej spoločnosti, politikov a aj celého je, aby všetci mali vodu. No veď áno. Oni o tom A rozprávajú. keď niekto sa ale- rozhoduje, že komu spraví vodu, tak najprv idú riešiť, čo nemajú vôbec vodu. My môžeme robiť rekonštrukciu vodovodu, my nemôžeme žiadať vybudovanie nového vodovodu, pretože my máme taký vodovod v tej obci. No, len my nemáme, hej, čiže to už... Ale to je proces, to není, to, No, to mi je jasné, len... keď tvrdíte, že roky sa tu čaká na to, ja verím to, že bol projekt, strátil, áno, projekt trvá, tam sú lehoty, každý vyjadrovania, hej, tam dávajú organizácie vyjadrovačky a toto platí. Na základe toho nás schvália stavebné povolenie. To povolenie trvá nejaké obdobie, zasa 2 roky. Hej. A v tom stále je možnosť to povolenie vlastne predĺžiť. Hej. Dôležité je mať stavebné povolenie, vypracovanú projektovú dokumentáciu a potom sa čakať na výzvu a zapájať sa. A zasa len čakať, či to prejde alebo neprejde. To, že máme x obcí má spravený projekt a čaká. Hej. Ale to tých peňazí nie je jednoducho a ja neviem, na akom princípe oni sa rozhodujú, komu dajú peniaze, komu nedajú peniaze. A ešte neviem, možno tomu nerozumiem, ale my máme projekt spolu s viacerými obcami. To je hej. spoločný projekt iba na Spoločný prívodný projekt. rád, to je to, že vlastne z Sosečoviec sa privedie voda po jednom potrubí až po Keď Teplici. Begreši majú A keď zostaviť... Egreši majú, Oni majú z druhej strany vodu. Egreš má z druhej Majú z strany druhej strany, vodu tam, že a za Egrešom
stáli pred poštou, že vraj tu je nejaký zdroj vody, pre obec by vraj bol dostačujúci. Neviem kde, neviem ako, len či je to pravda, alebo či je to len... Pre nás je to, my nemáme vodu, pre nás je to akutný Či problém. by sa to My sme nedalo, bez vody úplne. okrem tamtoho projektu, ešte hľadať aj nejakú inú možnosť. No napríklad letá sú teraz horúce, budú sme musieť horšie, no Už teraz nemáme a vodu. už potom, keď nám vyschne studňa, tak čo budeme robiť? My skutočne sme úplne... A to tá, čo je u Pochara? Studňa? To je aká? Že vraj tu, kde si je, neviem kde, to vtedy len tak som, ja tomu ani neveľmi rozumiem, ale že je nejaký zdroj, ktorý vraj pre... Ale ja som myslel ten akutný stav, čo máte teraz, a tam pri Pachari není obecná studňa. Tam nie, tam tá obecná studňa, ani nevieme, či je vôbec použiteľná. To sa nikto To nestará. je jednak som počula, že už si ju niekto, no vraj, ja to poviem, sprivatizoval, že už tam majú svoje čerpadlo a že to zamkli. Čiže nula bodov. My sme Čiže úplne odrezaní. vlastne my to nemôžeme My sme využívať, neprišli lebo len tak. oni si to zamkli, lebo tam majú svoje čerpadlo. My sme už hľadali toľko všelijakých možností a všetko je také nedohľadne. Tak zrejme sa nedožijeme, moja zlatá. Asi nie, ale skutočne my, a teraz v januári A teraz dva dní som bez nemala vody. vôbec vodu. A dobre, že bol sneh, som roztápala sneh aspoň na splachovanie. No, Tú obecnú studňu, čo hovoríte, že niekto sprivatizoval, to je ktorá konkrétne? Pri Pachari, Zuzka. myslím, že pri Áno, o Kovaľ. Vieme, hej, ako Áno, áno. Amerike, lebo tým, že je obecná, Neviem, to som len každý občan počula by a sme viete, no, len nemám to samozrejme, overené, či tá ja som- voda nie je nezávadná. Ako, No tak veď sa práve, nehovorí že o to o sa tom nikto skôr. nestará, čiže je nepoužiteľná. Ako zdroj pitnej vody je nepoužiteľná. Ale aspoň na splachovanie, že by ste mali a tak To by viete. som nejakú Dobre, ale To je stále iba v užitkové, bandaskách, stále iba v bandaskách na Dobre, pitie no nosíme. v tých bandaskách budeme ďalej nosiť, ale rozumiete, napríklad v lete by sme vôbec nemali vodu. Aspoň zdroj vody, že by ste mali. Aspoň zdroj vody, hociaký by sme mali, pretože teraz aj hlasia, hej, planéta sa Nie, To je Ja ti odkazuje. hovorím celoslovenský problém. Spodné vody klesli všade. Keď pozerám správy, tak fakt je to úbytok vody podzemnej, že kto asi za A to viac môže, ľudí je však my stále. za to nemôžeme, že tak sa stáva. Sú malo zrážky, všetko tak. A to ďaleko, ale toto je hneď pri Pachari. To sú 3 domy od pani Trnovovej. Hej. Ja verím, že do toho. Sú tam studne na tej ulici 3, či koľko je tam studne na tej ulici? Nám takisto studňa Pri stráca Palári, vodu, ale pri nechal som si to cerkvi a pamätať. potom aj pri Halušky. Treba hľadať, aký Toto stav hovorím, to že tam treba je. to Toto, že to Ale- musí skúšať, hej, však vrtajú napríklad, že pani riaditeľka bývala v materskej škôlky, takisto mali studňu a pomaly jej to vyschlo tam a prišla firma, jej vyvrtali a má vody toľko, že Že navrtali to je... pravda, že urobili jej taký vrt. To nie sú široké studne už, vám robia 150. A má zdravotne nezávadnú vodu a je zaujímavá. Voda je len hlboko. Ja netvrdím, že by každý teraz si mal vrtať studňa, ale je to možnosť, keď vodu Celá nemáte. ulica v podstate. Áno, aj takým spôsobom, pretože na vode sa pracuje, ale to nebude, to nie je záležitosť. Čestne tu môžem prehlásiť, že ešte za No, éry áno, ale vidíte, bývalej aká je starosti situácia. a toto od roku 2004, však som tu, Však keď sa dalo, každým rokom sme riešili, že toto, že hovoríte, že nikto to neriešil. Riešilo sa to stále. Nepovedala som, že nikto No nerieši, tak, ale vtedy no. nám bolo povedané, že sú A kde problémy. bola výzva, aká bola výzva všade, aj na environmentálny fond sme žiadali jak na kanalizáciu, aj na vodu, keď sa dalo určite. Nebolo to tak, že mŕtvý bod. A ešte možno blbá otázka, ale keby skutočne nastala taká situácia napríklad v lete, hej, že sme bez vody, za akých podmienok cisterna by prípadne bola v obci? No to by musela byť vyhlásená krízová situácia, áno, takým spôsobom. Viac domácností. Cisternu si viete objednať aj súkromne u vodárov. Len tam dodacia lehota a cena dodávky rozvidie. No však práve, že my už len z dôchodku žijeme. Tak neviem, či A preto, Peťo, ale preto hovorím, toto studňu preverí tam. Čo vtedy? Bo ja som chodil od mala, jak detko.
Bylo tam, sme brali vodu normálne. Každý bojuje, každá obec. A kde ste ktorá brali? nemá- Tam od Pachary. Ja od malička, čo pamätám, tam Tam som sa to chodil. trošku zmenilo asi. Jasne, keď tam dal na Takže ja by som preveril toto studňu tam a aspoň takto vám pomôcť. No. Proste nejaké riešenie. To by bolo celkom ako Hej, priateľné zatiaľ. Keby sme vedeli, či je tam voda a aká je tam voda, lebo o to sa Ale keď je to mestská studňa, tak vlastne by sa to dalo nejak preveriť alebo zistiť. Aká voda. No dobre. A koľko vody. No tak len toto Máme sme chceli, to nič zapíšeme. nezdržiavať. No. Ako, aby ste si tak nemysleli, že sa nepracuje, robí sa Nie. na tom. Ja aj, mám aj stretnutia aj s vodárenskou spoločnosťou sme boli, lebo rozmýšľali sme, že či by čas, lebo pri každom projekte je aj spoluúčasť, že sme špekulovali, či by nám to oni robili s tým, že nám pomôžu finančne zapojiť sa do výzvy, že by sme získali peniaze z ministerstva, plus, že by nám oni doplatili za čas. Zobrali si to do správy celé, keď je to hotové. Takže všelijaké možnosti skúšame, jak sa len dá, ale hovorím, že to je na dlhé lakte a hovorím, a tá situácia vôbec nie je stabilná u nás v republike, takže tam raz je tak, potom je zasa ináč. No, To je istá katastrofa. No, takže No tak ďakujem aj za ochotu, že ste si nás vypočuli a veríme, že možno nejaké riešenie Možno, že sa by sa nájde. mohlo vidieť vodu, to je viac než jasná. Hej. Ale No tak nebudeme zdržiavať a ďakujem Keď sa vám hľadíme pekne. toto studňu. ďakujeme krásne. Keď ju využijem na púce, tak akože... No, Tam je. Ďakujeme. Ďakujeme pekne, dovidenia. Dovidenia. Neviem, potom ma pôjde do Žiliny, zoberú vodu tam. Nie, Teraz toto preveriť, či tam poleží na túto. máme poznačené. Máme. Určite to nemôže byť do našej, je to obecne, tam nemá chuť zamykať rozumiem. Tak on musí čítať od každého Tam vecka. to určite neznamená, že to Ale teraz to nech má na Jasné, jasné. Máš aspoň teraz Určite išlo. nemá mať vôbec, keď je obecná studňa. Ale Ale to toho pani, keď som dobre pochopil, na vodu mal, len mi zamazal. Dobre, nech sa páči. Neviem. No, Ešte ďakujem pani, to je ma bolo nás. my by sme sa len chceli opýtať ohľadom toho vodného plánu. Vlastne tá schéma, ktorá tam je nakreslená, ona je, myslím, že ešte z tých predchádzajúcich verzií. Alebo čo si pamätám, keď my sme to začali keď ste pozerali ten tabletku, keď hovoríte schému, Áno. tak v podstate to je toto, čo je platné a to tam nie je zohľadnená tá šestka, ktorá sa dneska schválila. Dobre, lebo už keď my sme to začali starať, tak sme mali takú otázku, že vlastne tam je návrh nejakej cesty, ktorá sa priamo dotýka našej parcely. A že vlastne, čo to je? Lebo je tam len napísané cestná komunikácia a vlastne neviem, čo to je, ale ide to vedľa našej parcely, potom križom cez našu parcelu, potom okolo susedov a vlastne Tak to je taká vízia do budúcna, lebo vlastne ten pozemok, čo je za Lištiakovými, tak tam je navrhnutá tam je navrhnutá taká Tam by mali byť individuálna stavby bytová ešte. výstavba a vlastne ten, čo spracoval plán, to už spojil vlastne s tou výstavbou, čo ide smerom čo ide od hlavnej oproti jednote. Tam je takisto návrh na individuálnu bytovú výstavbu, no a on to už robil takú víziu, že by sa to vlastne keby spojilo, hej, z tej aj z tej strany. Že by nebolo... hej, lebo tam ide vlastne cesta ako pri nás, No. aj skrz nás. Hej, ale berte tak, že návrh územného plánu to je len taká vízia, čo by mohlo byť kedy, hej. No, ako viem, len či vlastne to bol nejaký akože Nezá- reálna vízia, alebo čo to má byť vlastne. To sa- Lebo je tam tá kanalizácia, je tam to venko a vlastne je tam nakreslená cesta. Vtedy boli požiadavky, to bolo dávnejšie, lebo asi to všetko začalo ešte v roku 2021, hej, čo sa to dialo vtedy. Tak majiteľia toho pozemku mali takú víziu, že by tam bola individuálna bytová výstavba, tak oni vtedy mali požiadavky, tak sa to tak navrhlo. Hej, a keď to bolo v pripomienkovacom konaní toho pozemku za Lištiakovými, Že bolo toho potoka. áno. A pripomienky k tomu neboli, tak jednoducho tie návrhy prešli v tej územno-plánovacej dokumentácii. No, to samozrejme neznamená, že to tak bude, lebo medzi tým tie roky, čo prešli, tak je okolo toho ticho. No lebo vlastne tam, čo je pri hlavnej ceste, tam sa tam má IBčka stavať. Neviem, v akom štádiu to je, lebo ten pán už sa celkom dlho neozval. To už Predtým stojí. nás celkom bombardoval a už je to dlho ticho. A on vlastne má takú víziu napojenia sa kvázi na tú cestu, lebo tam je vlastne ten istý pás, ako
No tak vlastne tú víziu má územný plán, hej, lebo ako náhle sa tam vlastne schváli nejaké IBVčka, tak oni sa vždycky snažia, aby jednoducho išla cesta niekde, hej. Že oni sa snažia jednoducho nerobiť slepé cesty. Takže navrhli to tak, že by tá cesta išla tak a dostala vlastne tu na jesenej. No bolo vlastne postupoval podľa toho územného plánu s tou IBVčkou, čiže on tam tú cestu má, ale vlastne končí na našej parcele. A tým pádom bude slepá? Možno bude slepá, ale ako návrh v územnom pláne je taký, aby nebola, hej, ale jak to bude v realite? No nebojte sa. Ale v každom... Nebude ísť cesta cez vás. Nie, ale určite sa nestane, že bude cez váš pozemok. V každom prípade ako vlastníci vy vždycky máte posledné slovo. Hej, že aj keby bola hociaká tam ide vízia. už od toho pána bolo tam, že nám ho zakope cez pozemok. Potom už ani neviem, jak to vlastne skončilo. Že vás zakope? To Dajenko. Bolo to si projektant dohodol tak, že vlastne zakopal to u nás, aby on mal vlastne zisk na svojich parcelách na tej IBVčke a keď sme mu povedali, že vlastne nesúhlasíme, tak potom sa k nám ani neozval. Takže vlastne ani neviem, že čo tam plánuje ďalej. Hej, zatiaľ tam bude tá jedna ulica. Tak oni riešia si to velenia, hej. A tá cesta potom, čo on tam má v pláne, to prejde do vlastníctva obce? To neviem, ale predpokladám, že to budú chcieť, aby sa z toho stala miestna komunikácia. Bo už na nás skúšal nejaké týmky v zmysle, že nám dá právo prechodu po ceste, ale ja som tiež predpokladala, že tá cesta by mala byť. Možno nebude. Že v Ruskove, že robili tam, kde Simonka je, si robili svoju cestu. Aj to možno, že aj to. No ale tam im obec nechcela, pokedy do Brezna urobiť. No tam majú nejaké metrovačky. Ja znam, bo mám kolik dostal. Za to si oni sa dohodli a si urobili vlastnú cestu. Ale Však hovorím, že určite to bude v jeho záujme, že bude chcieť, aby bola miestna. Hej, no neviem, skúšam na nás také, že dá nám takú výhodu, keď mu tam dáme možnosť káble kopať, že nám povolí prejazd. Ale ja z vlastnej skúsenosti viem, že väčšinou to dopadne tak, že tie obce ostanú obci, teda cesty ostanú obci. A tak nechcem to povedať tak, ale možno si myslím, že sa nevieme. A preto som sa prišla opýtať, že vlastne, či je tu nejaký plán z obce, aby sme vedeli reagovať v prípade, že máme nejaký taký. Ja si myslím, že by cesty mali ostať obci. Nemali by sa rozčlenovať na vlastne to majetok a neviem, kto tam príde po vás, alebo kto tam každý bude a čo si povie, že je to na cesta, nepustím tam všetkých ostatných susedov. Čiže to tak by podľa mňa nemalo byť. Mávajú tie rezidenčné zóny. Á, tak dobre, ale No a tak je hovorí, to majú. My rezidentné zóny máme hore, pri kostele, tak ako Bývajú tak majú riešenie, že majú vlastne, ako im končí rezidenčné zóny, tak majú kontané No vlastne. tam sa na... rezidenčné. No, tak. ja si myslím, že by mala tam ostať cesta, normálne zverejné osvetlenie s sieťami, všetko ovecné. takže tak budeš musieť nejaké povolenia mať jednoduché, nejak začne robiť ako. Pripojenie na kanalizáciu Oni si všetko. riešia tam elektrinu, Ale pani argumentuje tým, že to pôjde cez ich pozemok. Tak? Dobre som to pochopil. Nie. Toto tá IBV nie je. Teraz čo to máte zakomponované v tom. Ten územný plán, čo je tam tá schéma, ale viem, tá schéma bola predpokladám vypracovaná veľmi dávno. Tým, že sú tu zmeny na doplnky, tak tá istá schéma tam bola použitá. Tak to bolo to trošku zvláštne, lebo náš dom tam stále nie je zakreslený tej schémy napríklad. Čiže vlastne A sa keď budú vychádzať z tej schémy, tak nebudú to Možno to je teraz. Územnom pláne. Toto, čo vidíte, vidno sú zmeny na veľkých 4 a to bolo... A to nemyslíš, že? Aktualizuje každý No to... plán sa aktualizuje. Preto ma to tak prekvapilo, že zmeny doplnky 6 a je tam tá istá schéma. Ale to ste skúsili? No, na stránke obce, čo je toto posledné. Musíme to preveriť, hej, preveríme. To je raz tak to je. Ale oni tu je trošku takú
si riešili povolenia na elektrínu, na pripojky kanalizačné k tým rodinným domom a na cestu. Možno u nás akurát papierné potvrdenie o tom, že vlastne keď sa budú na kanalizáciu napájať, že tá už zasahuje vlastne na pozemku, to je možno znamená Na začiatku aj o tej elektrike sme sa bavili, ale potom keď sme tu aj boli na tom stretnutí s pánom Hrindom a vlastne videla som prvýkrát výkres a všetky káble vám ťahal cez nás. Keď som povedala, že takto sa nedohodneme, tak sme sa to bavili. No nie. Lebo on vlastne má tam x parciál, neviem koľko, rozpuskovaný a chápem jeho politiku, že chce na každej zarobiť a preto vlastne nemá snahu obetovať jednu menšiu parcelu ukusnutú, proste, lebo potrebuje tam studňu veľkú, potrebuje tam proste všetky tieto technické veci a nie, že by to proste si už tam dal a tým karom, ale on proste šupol. Takže také trošku špekulácie. Nesúhlasíte? No áno, len potrebujem vedieť, že čo všetko do toho zasahuje, prečo sme tu boli, takže nemám úplný prehľad, ale my sme podpísali zmluvu o kúpe a on to týždeň navolal, že chce kupovať tam vzadu. Takže človek nevie čo. Tak preto som sa opýtala, keď som to vedela, že toto je téma. Mohli sa potom na to pozrieť podrobnejšie. K bodu dotazy a dopyty občanov, obecné zastupiteľstvo v Zemplínskej Teplici berie na vedomie interpelácie, berie na vedomie dotazy a dopyty